Tak ja vás zdravím pri hre na mape Námorná hranica. Replay nám poslal stály prispievateľ Opiček SVK a my sa pozrieme na nášho hrdinu, ktorý nám posiela replay na nášho hrdinu Leopardovi. Leopard je tank, ktorý asi všetci poznajú, nemám asi o čom, je to tank veľmi dobrý, veľmi dobré metko. A i papierové samozrejme, ale o to lepšie je, pretože má vysoké TPM-ko. Poďme sa dívať, ale čo tu náš projekt robí. Metka sú ale tejto hre dve, áno, sme videli. Začneme spotovať. Metko tu zatiaľ asi není, ja som hru nevidel. Tak som vedavý, či tu niečo nájdeme. To, čo svietí, tam metko není, tam metko nevidím. A metko je tu. A je to Leopard. PTAčko, 9-kový Leopard. To sme si dali i ranu navzájom. Bolo by toho bojové zožrať, ale s tým, že aby sme moc netekali rán, pretože zožrať ho a aby nám ostalo 200 damage, to by nebolo košer. Bude greedy. Škoda, že tú ránu sme zostali, to je škoda. Veľmi veľká škoda, že sme zostali tú ránu. Veľká škoda. A ešte dal dokonca vyšší roll ako my. Krásne, nádherný. Že na hit. Poďme po ňom. Na jednu radu. Nesmieme dostať radu. Ups. Krásne, nádherne. Tak. Dáme dole metku. Vidím tu E4 zadkom? Poďme do nej. Nádhera. Možno by som dal hečka. To nám malo... To povedz hačka vydávať. To je vonča. Moturek? Ja, moturek, to je ono. Aj po ňom. Dáme ho my, nestihneme, nevadí. No, jaká by som išiel, ja neviem, no. Ale áno, TDčka je dosť správna voľba. Pesko má TDčka, čo je, jak sa majú chalani? Je zostala pekne. Máme taký dal ešte. Pekné. Tu je naše HVK, ktoré vlastne nás pustilo. A motor, pekne. Pekná hra, páči sa mi to. Ja by som už nepíkoval, moc by si sa čumeť. Nečumí, ale ten hráč je fakt blbý ako. Wow. A ide po nás? Myslel ešte jednu. Keď ide TDčko v veste, keď je TDčko, tak nemierí, nemôžeme to mieriť. Ďalšia škoda. Roll o 11 nám nevyšiel, o 11, čo? Ani hlupý, my sme nabíjali. No, tak ty pôjdeš, vyššie. Nice, krása. Tak, Conqueror tam ešte ostal ich. HVKčko. Uj, pôjde po nás? My sme tuším rýchlejšie ako HVKčko. Mali by sme byť. Jo, ne. Pár sa nás zostrelilo D57 Heavy. Sme 2 na 3. Dosti nepríjemná situácia. Tu je HVKčko, leze hore. Nesmieme bombovať rany, nesmieme dostávať. A nám dal, stihol to. Dal na snap. A vyšiel mu. A máme skoro 4,5 nastrieľané, čo je pekné. Nádhera. Už skoro 5000. Ako fakt to hrá dobre. Otočil väžu. No to nie je hlupý. Nádhera. A ešte ránu vydáme. Stíhame to. On nabíja. Nádhera. Krásne. A my sme boli vlastne 1 versus 3, pokiaľ si dobre spomínam. Kepuje jeden tank, aha, ten je na ranu. Je na hit. No, vidíme. Ja by som osobne šiel po tom, čo je na hit, a potom by som riešil cap. Vidíme, čo ubí náš hrdina. Hľadá si ho. Hľadá ho. Umetal spoty určite.
Goldík, nepríjemné, toto zaletelo trošku ďalej, on sa proste hýbal. Tento borec si neuvedomuje, čo my sme zač. Čo robí? On nám ukázal to, čo mal ukázať, proste, to je proste sila. Ja by nie tak stojím za tým haldanom a nehne sa ani opiať. Tak. Teraz tam bude asi to prasa. A to prasa, ako viete, zožral tuším 2 tanky. Takže nebude to úplný hlupák, možno, neviem. My každopádne hľadáme, čo tu máme hľadať. On sa už potol, áno, tuší. Krásny dekep. Nádherný ukážkový dekep. Paráda. Čas kvapí, máme minútu 20. Minúta 20, aby sme ho zožrali. Inak bude remíza. Samozrejme, dekep mi dáme, to sa nebojím, ale ja sa bojím o ten čas. Ešte ma napadlo, keby tam išiel a detekoval ho, detrek, tak je v riti, jak nadský sníh. Takže kadiaľ tam ísť, kadiaľ. Skočí na ňu není normálne ako dobrá play. Ale on si asi poradí, počkaj, čo to robí? Jak mu dá track na prvú, dobrú. Dal mu! No a je teraz... Dáš mu druhú? Opravil si to. Krásne. Ako ľudia, tento človek premýšľa úplne úžasne. A ja tu viem dávno, ja ho poznám už roky. Áno, nádhera. 6500 damage. A nice! Wow, klobúk dolu. Zahral to jak pán. 6500 damage, 5 kg. Lidl Vortus máme ďalej zaistená. Kolobanov zaistený. Je Kolobanov? Je Kolobanov, tu je. Krásne. Úžasné. Taký ten zárobek. Nemám premium, ale nevadí. Zašla to čert. Aha, ten náš tým, ty vole. No nádhera. A 1606 bez expo je, myslím, že... Wow. Ďakujem za zhľadnutie. Díky Upičiakovi za poslanie replaya. Majte sa pekne.